Čakaj, pošli mi obrázok a nehovor. Ja ti potom pošlem video. No. Čo ti je, to čo je? Ty kokos. A ty jaký buk, ty kokos? Môžem ťa portnúť? No. Vidíš ho? Do koňa. Oh! Počkaj, to musím... Jaký kúň. Čo ti jebe, no? To čo je? To je postihnutý. Ale hen čekujem. Pomýlil si Ale gravitáciu. pozeraj. Kaj, zle z neho. Ukáž. Jak keby si ho držal za nohy. Oh my god. To čo je? Oh my god. Počkaj, skáč na ňom. To čo je? Ty kokot, ja nemôžem z toho. Udusí Lebo ma sa. utopíš. On je jak ryba. Ty kokos. Jak ryba, keď zomre. Nechápem, jak sa toto mohlo bugnúť. Pomýlil si gravitáciu. Počkaj, Leat. Buď na ňom. To čo je? Toho nezabijem, ten je vzácný. Toho nezabijem, ten je vzácný. To čo je? Počkaj, pustím ti ho. Počkaj, do vody. Ups. Počkaj, pustím ma na ňo. Jebnutý koň. A najlepšie je toto, keď skáčeš takto. Počkaj, dám to dozadu. Kde je vidieť tú hlavu. Ups, to je moc. Tak pštros. Pštros. Ja z toho nemôžem. Ja, ale víš, ma pič, ja ide ďalej. Pane Bože. Počkaj, daj na ňo brnenie. Ja, počkaj. To sa mi minule stalo s postavičkou, že som chodil po boku. Battle Horse. Pštros, pštros, pštros. To čo je? Hej, ukáž. Počkaj, spárkne mu z vajíčka mláďa. Či aj mláďa bude postihnuté. Ja sa bude mať, Riť bude mať dole hlavu hore. Ježiši. Teraz jak... Jak si ty zajebané nohy, on ne, došupáva. Jak si gríže. Oh my god. Hej. Kam ideš? Hej. Hej. Preboha, Cibi.